V jednej veci je vedenie mesta na čele s Jánom Dankom naozaj skvelé. A to je odpadové hospodárstvo. Konkrétne je to recyklácia. A úplne konkrétne je to recyklácia starých chýb. A taký ten prvý recyklát je zmluva s Brantnerom. Nám pred časom končila nevýhodná, naozaj veľmi nevýhodná 15-ročná zmluva s touto spoločnosťou. A keď sa to dialo, tak sme bili na poplach, ale s veľmi konkrétnymi opatreniami, ako tomu zabrániť, aby sa táto chyba neopakovala. No a čuduj sa svete, oni podpísali ďalšiu zmluvu, tentoraz na 10 rokov, ktorá je natoľko nevýhodná, že ju protimonopolný úrad ocenil 6-cifernou pokutou. A Ján Danko mlčí. On mal hneď v prvý deň nabehnúť na rokovanie s Brantnerom a dožadovať sa náhrady škody, ktorú táto spoločnosť Martinčanom svojimi nekalými obchodnými taktikami vykonala. A treba si uvedomiť aj to, že mesto Martin je v tejto veci škodové hneď dvakrát, keďže ako mesto sme tam 15% spolupodielnik v tejto pokutovanej spoločnosti. Druhá recyklovaná chyba je parkovacia politika, respektíve parkovacia spoločnosť. Pred nejakými 4 rokmi som aj za pomoci verejnosti, verejných protestov upozorňoval, že táto firma sa správa pomerne neefektívne, chamtivo a netransparentne. Vtedy sa nejaké tie kroky podarilo napraviť, zastaviť, ale potom prišlo obdobie pred nejakým približne rokom, kde opäť došlo k verejným protestom, avšak chyby sa v podstate zopakovali a netransparentnosť a chamtivosť ostala. A aj ako sme počuli tie tvrdé dáta od predrečníkov, tak jednoducho tá chamtivosť a netransparentnosť a zbytočnosť celej tej parkovacej spoločnosti pokračuje v takom nehoráznom meradle, že my si musíme uvedomiť, že tieto spoločnosti musíme okamžite vziať správu parkovania, vziať im správu autobusovej stanice, správu milénia a dokonca aj správu verejných toalét, ktorú majú ešte stále v náplni práce. No a čo sa týka tej hrozby, že nám budú v najbližších rokoch chýbať 100 000 až milióny eur do príjmov mestskej kasy z dôvodu nižšieho výberu daní, tak je to reálna hrozba. Ja osobne sa domnievam, že tým, že primátor Danko nezvolal zastupiteľstvo hneď potom, ako vyšli tieto nové prognózy od ministerstva financií, tak si neplní zákonné povinnosti primátora a budem v tejto veci zvažovať právne kroky. A aby som to zhrnul, ja som celý život Martinčan, hrdý Martinčan a nikdy, naozaj nikdy, čo si pamätám, tak mesto Martin nevyzeralo takto zle, takto zanedbane a takto zle nefungovalo. A je to smutné, ale keby primátor Danko nemal rád Martin, keby nemal rád Martinčanov, tak by jednoducho nekonal inak, tak by to nevyzeralo by to inak. A naozaj my si nemôžeme dovoliť v tejto situácii v dôvodoch, ktoré tu zazneli, nezvolávať počas leta, ani počas augusta mestské zastupiteľstvo. Že zodpovedný primátor by si také niečo jednoducho nedovolil. A Ján Danko si to dovolil.